Ahoj, toto video je Ice Bucket Challenge. Tak no, bola som nominovaná od LPS Sisi 8. A ináč, sorry, že to natáčam proste takto neskoro, ale sa mi zdá, že to je o 2 dní neskôr, alebo tak nejak. No, ale proste mala som strašne veľa toho v škole. Samé písomky, odpovede a takto, nové učiva, ešte plus dopísací učivo, lebo som bola reprezentovať našu školu v basketbale a proste strašne veľa toho na mňa bolo. A keď som mala voľný čas, tak som si ešte dohadovala z LPS Bibi výmenu, čož potom uvidíte video. Neviem, kedy mi to dojde, ešte to teda neposlala a asi to pošle dnes alebo v pondelok. Tiež podľa školy. No, takže môžeme sa vrhnúť na Ice Bucket Challenge. Takže potrebujeme nejakú nádobu. Ja som si zobrala tento mega veľký klobúk, lebo nemali sme nič väčšie. A chcela som teda, že keď to je tak neskôršie, aby to bolo poriadne video. Aj keď sa toho teda trošku bojím. No a potrebujete tam mať ľad. Už sa teda trošku roztápa. Ladík. Studí. Takže ľad. Osušku. A studenú vodu. Ja mám teda tunak napustenú. A idú to tam preliať. Keď tak, sorry za zvuky v pozadí, ale prší. No, takže tunak môžete vidieť vodu s ľadom. A idú si to na sebe teda vykydnúť. Netrafil ma to. Ja to nespravím. Lásko, musíš to spraviť. A co keby si to spravil ty? Ne, ty si to chtela. Ty si bola kedy říkala, že kebyže budeme natočiť Ice Bucket Challenge, tak to chcem natočiť, chcem to zažiť. Ale ja som si to rozmyslela. Vieš co, ja ťa obleju. No tak dobře. To studí. To strašne moc studí. Ani si neviete predstaviť, ako moc to studí. Vidíš? A máš to za sebou. Ty mi nic neříkaj. Vieš co? Mám tě moc ráda, poď sa obejnou. Ne, ty studíš. Takže tohle bylo Ice Bucket Challenge. Doufám, že ti to LPS Sisi 8 nevadí, že som to teda natočila neskôr. Ja by som vlastne ešte mala niekoho nominovať. Jacku! Ice Bucket Challenge! Jacku, ja ťa zabiju! Jacku! Pane Bože, tady to je mokrý. No takže vidím, že sa tu udielal Ice Bucket Challenge. Tá voda je fakt dosť ľadová. Ľad. Aha, studí. Já se postavím tady, protože tady to ještě není mokrý, naštěstí. A my teda nominujeme LPS Bibi, LPS Princezna a Veva TV. Keď to niekto z vás robil, tak to môžete robiť, keď chcete, keď ne, tak ne. Ale vy, čo ste to nerobili, tak to prosím natočte, aby sa to nejako rozšírilo, aj keď to už je docela staré, tento challenge, ale aj tak.
Na pomoc není nikdy neskoro. Dobre, ja už idem, tá voda tu začína nejak stúpať, neviem prečo. Čauko! Nesnáším, když tady udělají nějaký ten svinčík. Ani si to po sobě neupracou. Potom se to ťažko myje. Au. Dokonce som sa aj šmykla. Za tohle chci zvýšiť plat. Konečne uterák. Jaj, pekne do teploučka. Tady to je ešte trochu mokrý. No, snad to upratovačka to dojde ešte do upratovať. Nesnáším tuhle robotu. Jen sa mi uklízení po nich. To je hrozný. Zelený? Ono se to natáčí. Pane Bože, vypnout!